Nepůjdeme někam cez víkend? Kam? Do hor, do Prahy, do Budapešti, někam. Tento víkend? Ne, minulý. To si musíme všetko naplánovat. Čo chceš plánovat? Kde budeme bývat? Ale my to vyřešíme za pol hodiny. Čo tam budeme robiť? To budeme riešiť tam. Nevieš ani, aké bude počasie. Bože, prečo my musíme všetko vždy plánovať, analyzovať, limitovať? Dobre, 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 tak poďme do Prahy. No. Počkaj, to fakt? Áno. No vidíš, tak to sa mi páčiš. Počkaj, počkaj. Pozri, koľko je hodín. Musíme ísť už spať. Ráno vstávame o 6. Ja si musím umyť hlavu, musím sa osprchovať, musím zjeliť kvetiny, musím všetko oprať a cestou z práce ja sa musím ešte zastaviť v drogérii. No, keď ideme tento víkend do Prahy, ja musím všetko vybaviť. Dobre, keby sme do tej Prahy nešli, môžeme mať teraz sex? No. Asi áno. Tak pôjdeme na